Ešte som tú hru našla, ale kamo? Viete, dúfam, čo to je za hru? Kamo? To je ono? Dobre, ja som to našla. Super. Akurát ma to muselo odpojiť. OK, ale kamo, ja som to našla. Táto virálna hra. Nechcem ísť medzi vás. Ja chcem hrať s vami. Pustite ma tam. Pustite. Dobre. Tu-pu-pu. Tu-pu-pu. OK. Come. Ja tu som? Čo? Komu si robíš prdel? Však mega. To je fakt mega. Ja som to našla Ešte nie ono, ale malo by to byť ono. Je to ono. Bro, si robíš prdel. Nie, ja si nechcem ťahnuť na tú idem hore, tak si chceme farbičku a nie je určite ona. Či je? Počkaj. Ešte máme dosť času, takže máme dosť času na to, aby sme sa dobre skovali. Ja navrhujem, ale choďte niekam. Už máme iba 18 sekúnd. Kam idem? Isto seká. Idem sem. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Tutaj farba. Taka. Dúfam, že nás tu nenájdu. Sa trošku bojím, lebo je pod nami. A Doriti. Doricky. Jaj. On okolo nás prišiel. Digmur. Jaj. A už ma. Au. To ma trošku zabolelo. To teba strafí jeden zase. Pujku. Tak toto si zaplať. To, čo mi spravil. Veľká by som sa týmto mohol skovať.
Nie, kam to jem? Nie chcę ísť hore. Počkaj. Sa mi to zdalo? Michael Jackson. Hihi. Michael Jackson. Hihi. Trošku potichšie by som mal, lebo už je večer. Na chvíľu bude asi polnoc. To už je noc. Ja to vykrikujem. Tu nikto. Ale tak. Nikto tu není. No kde kto môže byť? Paura. To nám ich ešte toľko zostáva? To nenájdeme za tie 2 minútky. Tam je to jedné, sa idem zaskovať. Sa niekde napchám. Čo? Nie, sem. Čo to zrkadlo, či čo to je? No to. Sem. Takto. A budeme tu skovaní. Tak. Šik. Paura. Nikto není. Lepo sa takto. Čo? Škoda, čo chcela byť farebná. Ale ja s vami lúčim a zatiaľ čau. A ak chcete ďalšie takéto videá, tak dajte určite like a odber.
A zajtra možno bude ďalší diel. Čauky. Aj vysviečenie bude videjko. Ahojky. Dúfam, že samé jednotky.